Ráno vstávam, auto štartujem, rodinu ťahám, no všetkých varujem. Musím ísť ešte v Nitre na skok, nakúpiť a zažiť poriadny šok. Bojli slanko, batoh, nabíjak, neserte ma ešte aj pod berák. Maťo kaprár, noro prívlač, neodídeš, tak nám prepáč. Máš 400 metrov štvorcových, každému vždy už vyhovíš. Keď ťa vábi rieka tok, vymie k tomu už len krok. Rybársky, rybársky, rybársky market i my v Nitre, to sú teda poriadne metre. čo hľadáš, to nájdeš. Chceš mať rybu na tanieri, I my v Nitre k cieľu mierí. na 400 metroch štvorcových, každému vždy už vyhovíš. Keď ťa vábi rieka tok, vymie k tomu už len krok. Obsluhodí bez poradí, čo sa na slnca oplatí. Či hľadáš com, motora či feeder, v tomto markete si hneď líder. 400 metrov plných hudíc a háčikov, raj pre všetkých tichých bláznivých rybárov. Cesta do Imy sa ti oplatí, vychádzaš s úsmevom a ten sa vyplatí. Na 400 metroch štvorcových, každému vždy už vyhovíš. Keď ťa má